Výletný, ekoestetický hardtail. Rival! Wow! Ešte, že mám svoj amulet. Motor Bafang M410 má 250 W, 80 Nm a čínsku zvukomalbu. Vlastné sedlo, amulet a dobrý posed prevezú aj tvoj nezvyknutý zadok mnoho kilometrov. 30 kilometrov bez osadnutia. Easy. Elektrorebus pre cyklomatikov. Pokiaľ prejdem 33 km a zostane mi kapacita batérie 80%, aký je dojazd? Na surovej polnej je tvrdý na ruky a mám marinované zápestia teraz. Najslobodnejšie sa cíti na obnaženej rovine. Z elektromaximálky 25 km/h, 180 mm predný kotúč zabrzdí na... ťa zabrzdí. Arrival alebo Arrival má tieto jazdné režimy. Ten, čo ti pomôže vytlačiť, ak ti prišlo prikolmo. Eko a Tour, ktoré ťa poľahky prepravia z Bratislavy do Komárna. Sport a Sport Plus, ktorými sa dajú nasrať amatérsky cestiaci. A Boost, ktorý znie síce delostrelecký, ale v riadnom stúpaku sa zdá, že si na to sám. Batéria zlieva bunky od Samsungu pod krycím menom IPS20AH a má 720 Wh. 29-palcové ráfy Alloy Double Wall sa gúľajú na plášťoch VTB Ranger a oceľové drôty sa tvária nezlomne. Pomáč! Ešte, že mám svoj amulet. 720 mm riadiacej trúbky ti umožní manévrovať ako lasica, nie ten, medzi stromami. A naskladať sem všetko Shimano sveta. Hydrauliku, radenie, aj devastačný klaxón. Váha 23 kg. Ahoj. Chceš hodiť? Veľkosť rámu máš od ázijského XS až po nordické XL. Vidlica s menom pre slovenskú cestovku SR Santur prúži v rytme elektronickej hudby. Techno odomkneš Melodic House. Čo za bro? Shimano! A jeho Alivio, Olio, s 9-členným zborom to prehazujú al dente. Cena 2300 bez centu a pokiaľ chceš menej, uži kód ROADLIFE a máš 10% naživo alebo na e-shope. Česká značka zo slovenskej siete obchodov, ktorá ti ukazuje východ za športom. 27 rokov v branži a od minula aj s dospelým elektrom, za ktoré keď dáš viac ako liter, dovezú ti ho zadarmo do vlastnej zástrčky.